Poďme do Ezechiela 47. kapitoly. Takže od prvého verša budem čítať. Potom ma zaviedol späť ku chrámovému vchodu a tu hľa voda vyvierala na východ spod prahu chrámu, lebo priečelie chrámu bolo obrátené na východ. Voda vytekala spod pravej strany chrámu, južne od oltára. Potom ma vyviedol cez severnú bránu von a obrátil ma smerom k vonkajšej bráne, obrátenej na východ. Voda vyvierala z južnej strany. Keď muž vyšiel na východ s meracou šnúrou v ruke, nameral 1000 lakťov a previedol ma po vode. Vody mu bolo po členky, potom nameral 1000 lakťov a previedol ma cez vodu. Vody mu bolo po kolená a zas nameral 1000 lakťov a previedol ma. Vody mu bolo po pas. Potom zas nameral 1000 lakťov a bol tu potok, ktorý sa nedal prebrodiť, lebo voda bola prihlboká. Voda, cez ktorú sa muselo plávať, potok, ktorý nemožno prebrodiť. Riekol mi, videl si človeče? A viedol ma späť pozdĺž brehu rieky. Keď som sa vrátil, na brehu rieky bolo veľmi mnoho stromov. A to na oboch stranách. A povedal mi, táto voda tečie od východnej oblasti a steka k Arábe a keď sa vleje do mora so slanou vodou, jeho vody sa uzdravia. Každá živá bytosť, ktorá sa hýbe tam, kam príde rieka, bude žiť. Potom bude mnoho rýb. Povedz, bude mnoho rýb. Lebo povedz, kamkoľvek tieto vody dôjdu, iné vody sa uzdravia. A bude žiť všetko, k čomu príde rieka. Halelúja. Čítam ďalej. Potom zastanú pri mori rybári od En-Gedi až po En-Eglaim. Bude to miesto na sušenie sieti. Bude tu veľké množstvo rôznych druhov rýb. Práve tak, ako vo Veľkom mori. Jeho močiare a mláky však nebudú uzdravené, budú ponechané na sol. Na oboch brehoch rieky vyrastú rozličné ovocné stromy a ich lístie nezvedne, ani ich ovocie sa nepominie. Každý mesiac budú rodiť nové, halelúja, každý mesiac budú rodiť nové, lebo voda rieky vyteká zo svätyne. Halelúja. Každý mesiac môžeš zarodiť, každý mesiac môžeš priniesť ovocie, keď voda vyteká zo svätyne. Amen. Ovocie stromov bude slúžiť za pokrm a ich listie na lieky. Amen. Halelúja. A písmo vždy treba vykladať písmom a sú vždy v písme nejaké dvojičky, trojičky, hej, veci, ktoré spolu súvisia, tak hneď prečítam zo zjavenia Jána, veľmi podobné miesto, 22. kapitola. I ukázal mi rieku vody života, čistú ako kryštál, ktorá vyteká z trónu Božieho a baránkovho. Uprostred námestia a na oboch stranách rieky strom života, ktorý rodí 12 razy ovocie. Vidíš, každý mesiac. Každý mesiac vydáva svoje ovocie a lístie stromu na uzdravenie národov alebo na uzdravenie pohanov, akokoľvek. Amen. Takže toľko zatiaľ. Ja len veľmi v krátkosti, čo som minule aj zdieľal, tak dávnejšie, keď sme o tom hovorili, tak chcem povedať jednu vec, že samozrejme, ako všetky písma, aj toto písmo sa naplní doslovne a toto prorok Ezechiel, čo prorokuje, tak doslovne sa toto naplní v určitom historickom bode, kedy naozaj tá rieka bude prúdiť, kedy naozaj slané more sa uzdraví. Hej, tieto veci sa naozaj fyzicky naplnia, ako každé písmo má svoje naplnenie, ale rovnako toto má aj duchovné naplnenie, lebo vidíš, toto je zaujímavé, že presne tými istými slovami, ktorými to opisuje prorok Ezechiel, presne toto isté hovorí Ján a hovorí o nebi, hej, a hovorí o rieke života, ktorá je v nebi, hej. Čiže my teraz necháme to historické naplnenie, alebo respektíve to futuristické naplnenie, ktoré sa naplní v budúcnosti, to fyzické, ale chcem hovoriť o duchovnom princípe, ktorým sa povzbudíme, ktorý je platný. A není to len duchovný princíp, ale je to realita, ktorú si potrebujeme uvedomovať. A toto je povzbudenie dnešného dňa, aby túto realitu sme si uvedomili a aby sme sa v nej ľahšie hýbali. A to je realita tejto rieky, hej. A teraz je otázka, kde vyviera táto rieka, čo je to za rieka a čo to má s nami spoločné. Lebo vidíme, že tá rieka vyviera kde? Vyviera v nebi, hej. Vyviera spod trónu
baránkovho a spod trónu Božieho. Amen. Táto rieka vyviera v nebi a zároveň my si potrebujeme uvedomiť, že to je tá istá rieka a sú to tie vody života, o ktorých hovoril Ježiš, že budú prúdiť znútra každého, kto v neho uverí. Hej, toto povedal aj, keď hovoril so ženou Samaritánkou, toto isté povedal Ježiš v 7. kapitole, keď bola slávnosť, veľkonočná myslím, keď boli dni slávnosti a keď volal, že... každý, alebo tej žene povedal, že každý, kto bude piť z tej vody, obráti sa tá voda v ňom na prameň živej vody, ktorý bude prúdiť do večnosti, do večného života. A potom v 7. kapitole hovorí, že tak, ako hovorí písmo, rieky živej vody budú prúdiť znútra toho, kto uverí, tak, ako hovorí písmo. Amen. Takže je tu reč o rieke, ktorá prúdi v nás, to je rieka pomazania, to je rieka Svätého Ducha, to je rieka Božej lásky, to je rieka Božej prítomnosti, akokoľvek to nazveme, je to reč o Svätom Duchu, lebo aj Ježiš to tam hovorí v 7. kapitole, že to povedal o Duchu Svätom, ktorého mali prijať. Čiže táto rieka je rieka Svätého Ducha a dnešné povzbudenie, keď som sa modlil, tak chcem, aby nanovo sme si toto vedeli uvedomiť, že to je realita, v ktorej žijeme. A to je poprvé. Po druhé, aby sme pozorovali v našom živote, kam táto rieka prúdi. Hej. Kam táto rieka prúdi, lebo táto rieka má vždy cieľ, ona niekde prúdi. A poďme teda postupne o tom hovoriť. Takže poprvé, skadiaľ táto rieka vyviera. Hej. Vyviera v nebi a zároveň môžeme povedať, že vyviera v tvojom duchu. Hej. A toto je niečo veľmi zaujímavé, čo potrebujeme pochopiť, že my sme dvojdimenzionálne bytosti, obojživelné. My žijeme v dvoch živloch, tu v pozemskom živle, žijeme pozemský život, sme pozemskou bytosťou, ako potomkovia Adama, ako ľudia, ale zároveň sme nebeskými ľuďmi, nebeskými bytostiami, ako potomkovia toho posledného Adama, hej, Pána Ježiša Krista, sme nové stvorenie a naša identita je, že sme Boží synovia, Božie dcery a náš duch je znovu zrodený a keď je napísané, že vyviera spod trónu Božieho, spod trónu Baránkovho. Otázka je, kde je trón Boží, kde je trón Baránkov? Vidíme v 22. kapitole, že v nebi. A samozrejme, ak je Ježiš našim pánom, ak je našim spasiteľom, tak trón Boží, trón Baránkov je aj v našom živote. A toto je prvá vec, prvá skutočnosť, ktorú chcem s vami zdieľať dnes, je to, že táto voda vyviera spod trónu Božieho. Čiže vyviera tam, kde človek príjme Ježiša Krista za svojho spasiteľa, ale nie len za svojho spasiteľa, ale za pána nad svojim životom, kde Ježiš sedí na tróne. Táto voda vyviera z trónu Božieho a z trónu Baránkovho. Čiže keď Ježiš sedí na tróne tvojho života, táto voda prúdi v tvojom živote. Ďalšie uvedomenie si, nie každý si je tohto vedomý, nie každý si toto uvedomuje a do tej miery, ako si to uvedomuješ, do tej miery, ako to vierou dokážeš vidieť, do takej miery vieš do toho vstúpiť a vieš to prežívať. A toto je niečo kľúčové, čo chcem dnes zdôrazniť. Hej? Lebo jedna vec napríklad je byť chrámom Svätého Ducha a druhá vec je si to uvedomovať. Príklad, na začiatku som sa modlil tú modlitbu o Beteli, hej, o Jakobovom rebríku. Jakob prišiel a on tam nasval prespal, lebo to bolo sväté miesto. Hej. Prišiel na to posvätné miesto, prespal tam a potom mal ten sen, Boh sa ho dotkol, on vedel, že to je realita Božia, že to nie len nejaké, že sa mu prisnilo, že zjedol veľa fazule, ale proste bol to sen, proste, ktorý vedel, že Boh k nemu hovorí a zažil Božiu realitu a keď sa zobudil, hovorí, že naozaj toto miesto je dom Boží. Ani som o tom nevedel, ani som si to nebol vedomý. Hej. On vedel, že to je posvätné miesto, ale on si nebol toho vedomý. A veľmi podobnú vec hovorí Pavol, že či ste si vedomí, že či si neuvedomujete, iné preklady hovoria, či nerozpoznávate, že ste chrámom Svätého Ducha. Čiže jedna vec je, že od znovuzrodenia, od naplnenia Duchom Svätým sme chrámom Svätého Ducha. Niektorí už temer katedrálou Svätého Ducha však. Ale od znovuzrodenia, od krstu Duchom Svätým sme chrámom Svätého Ducha. Ale jedna vec je byť chrámom Svätého Ducha a druhá vec je to rozoznávať, uvedomovať si to, žiť realitu toho, prúdiť v tej realite
A on hovorí, naozaj, toto miesto je dom Boží. Hej. Videl ten rebrík, ktorý bol dole a išiel až do neba, anjeli Boží zostupovali, vystupovali a on hovorí, že toto je dom Boží a toto je brána do neba. Hej. A ja verím, že to, čo chce Duch Svätý dnes pozvať medzi nami, je to, aby sme si my na novo toto uvedomovali, že ako chrám Ducha Svätého, ako Boží synovia a Božie céry, sme domom Božím. Písmo hovorí o cirkvi, ale aj o jednotlivcovi, že je chrámom Svätého Ducha, že je domom Božím, že cirkev je domom Božím. A čo to znamená? On to tam vykladá, on hovorí, že je to brána do neba. Dom Boží je brána do neba. Čo je brána? Hej? Brána je miesto, ktoré sprístupňuje, sprechodňuje, hej, napríklad zo záhrady na ulicu, hej, napríklad. Zo záhrady na ulicu, alebo z ulice do záhrady, hej, taký výklad dáme tomu, to je brána, hej, branička, brána. A takouto bránou si ty, hej. Je to miesto prechodu, je to miesto, kde sa stretajú dve dimenzie, kde sa dá prejsť. A toto je potrebné si uvedomiť, že sme dvojdimenzionálne bytosti, že sme pozemskí ľudia, zároveň sme duchovní ľudia. A Ježiš bol takýmto prvým človekom. On bol človekom a zároveň bol Bohom, bol Božím synom. A my sme dnes v Kristovi Ježišovi, my sme dnes v ňom, my sme dnes telo Kristovo. A to nie je len nejaký obraz, to je realita, to je duchovná realita. My sme telo Kristovo. Kresťania znamená Kristovci, znamená pomazaní, znamená tí, ktorí sú súčasťou Krista. A boli sme ponorení doňho, do jeho mena. A toto je prvá vec. A prečo to hovorím? Lebo v Ezechielovi je napísané, že tá rieka vytekala z Božieho chrámu a vytekala spod oltára. Čiže vidíte, znova tá istá myšlienka, ktorá je v zjavení Jána, že spod trónu Božieho, čiže Ježiš je pánom, nie už naše ego, nie my, ale Ježiš je reálne našim pánom. A potom je to oltár. Hej. Novozmluvne to znamená Rímanom, hej, 12. kapitola, že prinášame svoje tela ako živú, príjemnú obeť, ako našu svetoslúžbu Bohu. Čiže miesto, kde je Ježiš pánom, miesto, kde je skutočný oltár, kde človek zomiera samému sebe, kde odovzdáva svoj život, aby žil pre Krista, to je miesto, spod ktorého vyviera táto rieka. Hej. To je prvá vec, ktorú si potrebujeme uvedomiť. A je potrebné si uvedomiť, no a tá dvojdimenzionálnosť, hej, že podľa mňa je to nadherné, hej, proste, že to zjavenie Jana to opisuje, že to je v nebi, a zároveň Ježiš hovorí o tom, že je to v nás. Hej? A napríklad je dôležité si uvedomiť, že nebo je jedno skutočné, reálne miesto, ktoré je niekde, kde my tam jedného dňa pôjdeme, ale zároveň Božie kráľovstvo nie je len tam, na tom mieste, ale Božie kráľovstvo je všade, kde je Ježiš na tróne, kde je Ježiš pánom, kde ľudia sklonili pred ním svoje kolena, preto Ježiš hovorí, že Božie kráľovstvo je medzi vami. Keď vychádzajú démoni, keď sú ľudia uzdravovaní, keď činia pokánie, keď sú premeniané ľudské životy, keď sa káže evanjelium, tak kráľovstvo Božie je medzi vami. Hej? V 90. rokoch, možno, ktorí ste overili, si pamätáte takú pieseň, že nebo už v srdci mám. A je to realita. To je nielen také, že mám nebo v srdci, som happy, hej, proste, ale je to silná duchovná realita, že tak, ako Ježiš priniesol nebo na zem, tak my sme ľudia, ktorí prinášajú nebo na zem. Božiu prítomnosť, nebeskú atmosféru. Naše najväčšie povolanie, ktoré na našom živote je, aby sme boli nositeľmi Božej prítomnosti. Aby sme boli ľuďmi Božej prítomnosti. Nechcem dnes hovoriť o tom, najprv som chcel hovoriť o tom, že všetko je v Božej prítomnosti. Hej? V podstate písmo hovorí, že kráľovstvo Božie je spravodlivosť, pokoj a radosť v Duchu Svätom. Hej? Kráľovstvo Božie je, rôznymi vecami to môžeme povedať, ale záver je v Duchu Svätom. Inými slovami, kráľovstvo Božie je v Duchu Svätom. Tá spravodlivosť, ten pokoj, tá radosť, tá realita tých vecí, to nie je len nejaký teologický koncept, o ktorom hovoríme, to je realita, ktorá je v Duchu Svätom.
Hej. Preto Ježiš povedal, že keď príde Duch Svätý, uvedie vás do všetkej pravdy. V gréčtine to slovo pravda znamená realitu, aletheia, znamená nielen filozofickú pravdu, ale realitu, skutočnosť. Uvedie vás do skutočnosti, uvedie vás do pravdy, ktorá sa stane realitou vo vašom živote. To je to, že kráľovstvo Božie, tieto reality, život spravodlivosti, skutočne nebeský pokoj, hej. Ježiš povedal, dávam svoj pokoj, ktorý svet nemôže dať, hej. Proste ten pokoj je v Duchu Svetom, inými slovami je v Božej prítomnosti. Čiže jedna vec je, že človek sa znovu zrodí, potom vtedy získa napríklad Boží pokoj. Vtedy získa radosť. Keď sa človek naplní Duchom Svätým, zažije krst Duchu Svätom, začne sa modliť v jazykoch, tak toto, čo získal a čo je v ňom, začne prúdiť ako tá rieka, začne prúdiť z neho, začne sa to uvoľňovať. Čiže nie len on má z toho osoch, a o tomto chcem dnes hovoriť, aký je tento zámer s tým prúdením Svätého Ducha, a chcem posilniť tú mentalitu, to pochopenie, to videnie samého seba, že ty si tou riekou, respektíve, že tá rieka tečie, hej, a ako sme videli, človek môže byť v tej rieke, ktorá z teba vyteká, v tom pomazaní môžeš byť po členky, po kolena, po pás, a cieľ je, aby nakoniec si v tej rieke vedel prúdiť, vedel plávať. Hej. A Božie slovo hovorí veľmi povzbudivo, že prejdeš s Pánom určitý úsek, dajme tomu 1000, čoho tam bolo, lakťov. 1000 lakťov, to je nejaká dĺžka, prejdeš nejaký úsek s Pánom a si po kolena. Prejdeš nejaký úsek s Pánom, si po členky, si po kolena. Prejdeš nejaký úsek s Pánom, si po pás. Prejdeš nejaký úsek s Pánom, už sa v tom brodíš a potom ťa to začne unášať. Hej? Čiže poprvé, to je povzbudivé, lebo keď cítiš, že Božej prítomnosti, Božej slávy v tvojom živote, v cirkvi, že je niekedy po členky, niekedy po kolena, vďaka Pánovi. Hej? Ale ako pôjdeš s Pánom, on hovorí, poď človeče, a zobral ho a išiel spolu s ním. Ako pôjdeš s Pánom, ako pôjdeš po Božej ceste, budeš rásť. Písmo hovorí, že jas alebo žiara, Božia sláva, to je príslovia 4. kapitola, na ceste spravodlivého rastie. Až do úplného dňa. Hej. Inými slovami, proste čím viac, ako hovorí prorok Izaiáš, temnota hustne vo svete, je čoraz temnejšou, takisto svetlo, Božia sláva, Božia prítomnosť je čoraz silnejšou, má byť čoraz silnejšou. Toho len hovorím na povzbudenie. Hej. Že ešte Pán s nami neskončil, ešte sme na začiatku, netreba byť sklamaní, keď všetci, za ktorých sa modlíme, nie sú uzdravení, keď nevieme každého vyslobodiť od démonov, hej. Keď proste ešte nevidíme zástupy, proste netreba sa dať znechutiť, je treba zostať verný v tom, čo robíme, a očakávať, že ako ideme s Pánom, bude príval, prívalová vlna bude väčšia, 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 väčšia. Ale či je vody po členky, po kolena, po pás, tá voda má jednu silnú charakteristiku, že prináša uzdravenie, vyslobodenie, Božiu prítomnosť všade, kde ide. Amen. Halelúja. A ty si v tej rieke a tá rieka vyviera z teba. A to je krst Duchom Svätým, hej. Proste je to obraz vnútorného vonkajšieho pomazania, proste ty ideš v tej rieke a zároveň tá rieka prúdi z teba, hej. To sú také ako, že nie sú to protichodné obrazy, proste, lebo Duch Svätý niekedy prichádza na nás, niekedy, alebo vždy prúdi z nás, akokoľvek, a ty v tej rieke máš byť ponorený. To je zámer krstu Duchom Svätým. Nie, aby človek mal jednorazový zážitok. Takisto aj naplnenia Duchom Svätým nie sú len o tom zážitku, ale cieľ je, aby neustále tá prívalová vlna stúpala, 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 až aby si žil život v duchu, kedy plávaš v duchu, kedy si unášaný Svätým Duchom. A toto je cieľ, že človek má sa do takej kondície dostať, je duchovným človekom, ktorý je proste intuitívne unášaný Svätým Duchom, prúdi spoločne vo Svätom Duchu, a chcem o tomto niečo dnes povedať, niekoľko faktov. Hej. Prvá vec, keď o tom hovoríme, sa človek spiritualizuje, lebo nanovo si uvedomuješ túto realitu. Hej. Lebo človek, ako ide životom, uvedomuje si viac telo, žiadosti tela, fyzický život, hmotný svet. Hej. Ale keď kažeme, vyučujeme Božie slovo, o Duchu Svetom, o anieloch, o Bohu, o Ježišovi, o pomazaní, človek sa spiritualizuje,
uvedomuje si viac duchovný svet. Preto písmo hovorí, pozerajte hore, hej. Pozerajte na pôvodcu autora, dokonavateľa našej viery, hej. Pozerajte na pána, pozerajte na to, čo je hore. Proste, a to neznamená lenže na pána, ale znamená to aj z tej nebeskej perspektívy, aby sme videli veci aj samých seba. Lebo keď pozeráš na pána, tak mal by si tam vidieť v ňom samého seba, že si spolu s ním, napríklad písmo hovorí, že si spolu s ním pozdvihnutý nad kniežatstva, nad mocnosti, že máš autoritu nad všetkou silou nepriateľa, že si jedno s Kristom, hej. A keď hovorím o týchto veciach, človek sa spiritualizuje, uvedomuje si tie veci, lebo jedna vec je byť správne vyučený, mať správne porozumenie, správne poznanie, druhá vec, ale je si to aj udržať, zostávať v tom slove, hej, Ježiš povedal, ak zostanete v môjom slove, budete učeníkmi. Nielen získať zjavenie, ale zostať v tom slove, byť činiteľmi slova, žiť tú realitu toho. Takže ja verím jednu vec, že keď dnes budeme odchádzať z tohto miesta, budeme si o mnoho viac vedomi tejto reality. Hej, a cieľ je, aby sme vedeli pozorovať na tú rieku, kam prúdi. K tomu ešte prídeme. Takže... ale najprv je tú rieku si uvedomovať. Každý duchovný človek si toto totiž uvedomuje a potom sa môžu stať také tie veci, hej. Ako som napríklad hovoril, keď sme boli na tej u tej rodiny, ktorá bola ovplyvnená tou vzburou, hej, a boli úplne seknutí ako náhle sme sa pomodli za toho chlapčeka, hej, a bol uzdravený, vyslobodený, tak úplne tá Božia prítomnosť naplnila celú tú miestnosť a proste tí ľudia, ktorí boli na hrane, či pôjdu ďalej s pánom, nepôjdu, úplne v tú chvíľu boli pritiahnutí Božou prítomnosťou. Hej. A toto je kľúčové, preto hovorím, že našim najvyšším povolaním je byť nositeľom Božej prítomnosti. To najvzácnejšie, čo máme, je Svätý Duch. Je to kus neba, ktorý je v nás. Je to prúdenie nebeskej slávy, nebeského pokoja, Božej lásky, Božieho milosrdenstva, Božieho súcitu, Božej uzdravujúcej moci, Božieho pokoja, Božej radosti. Všetko je v tej rieke. Všetko je v Duchu Svätom. Všetko, čo má pre nás Ježiš, je v Duchu Svätom. Hej? Ľudia nábožní môžu o tom rozprávať, môžu o tom filozofovať, ale nemajú toho realitu, lebo realita toho je v pomazaní. Realita to je v Duchu Svätom. Preto sú blahoslavení ľudia, ktorí sa vedia naplňať Svätým Duchom a ktorí sa aj vedia udržať v Duchu Svätom a ktorí vedia zostávať v Duchu Svätom a vedia prúdiť a učia sa prúdiť spolu so Svätým Duchom. Hej? Ale človek potom ani nezatúži, kým nevie o tých veciach. Že toto niečo, že takéto niečo vzrušujúce, dobrodružné existuje. A v podstate ten život, ktorý žil Ježiš, bol ten život tej rieky, ktorá vytekala z neho. Hej. To je to, čo Ježiš hovorí, že nerobím nič, že syn človeka nerobí nič sám od seba, ale robí to, čo vidí robiť otca. Ježiš nerobil veci sám od seba. Ježiš robil tie veci, ktoré videl robiť otca a to neznamená, že mal slovo poznanie za slovom poznania. Hej. Samozrejme, súčasťou tej rieky sú aj duchovné dary a niekedy je otvorené videnie, ale to sú veci, ktoré sú kde tu, by som povedal. Hej. Otvorené videnie a tak ďalej, proste to sú veci, proste byť duchovným človekom neznamená, že človek počuje fyzicky Boží hlas alebo že vidí same videnia, ale duchovný človek je silný v duchu, hej, je silný vo svojom znovuzrodenom duchu, je pod pomazaním Svätého Ducha a intuitívne vie vnímať v duchu, kde ho Duch Svätý vedie, hej, kde tá rieka prúdi. A toto je niečo, čo je kľúčové, hej, pre život človeka. Takže je to úplne iné, lebo ako Boh povedal Abrahamovi, že celú tú krajinu, ktorú vidíš, môžeš ju vlastniť, môžeš ju mať. A preto je tak kľúčové, aby my sme vedeli, kto sme v Kristovi, hej, čo máme v ňom, čo nám patrí, kto sme, čo môžeme používať, hej, napríklad aká Božia výzbroj nám k dispozícii, aké duchovné dary, lebo keď človek si nie je toho vedomý, nevie v tom chodiť. Hej. A toto všetko je v tej rieke, hej, toto všetko je v Duchu Svätom. A čo chcem hlavne povedať, budeme o intuícii hovoriť za chvíľu, ale je to mnoho vecí. Napríklad, ja som presvedčený, že jedna z kľúčových vecí, alebo začnem tu,
alebo tuto teraz budem pokračovať týmto smerom, že toto je pre mňa absolútne povzbudzujúce, že všade, kde tá rieka príde, prináša uzdravenie. Amen. Toto je proste, preto som povedal, že nehovorím o Božej prítomnosti pre teba, ale že ty si človekom, ktorý prináša Božiu prítomnosť a seba a tú rieku, ktorá prúdi z tvojho života, ty keď si budeš toho vedomý, potrebuješ si byť toho vedomý, lebo nám sa dejú veci podľa našho presvedčenia, inými slovami podľa našej viery. Hej? Napríklad, čo je zaujímavé, nie každý človek si rovnako uvedomuje, že je chrámom Svätého Ducha a že v ňom prebýva Božia prítomnosť. Čím viac človek má o tom zjavenie, uvedomuje si to, vierou to príjma, tým viac to prežíva. A tým viac to môže aj uvoľňovať, lebo dnes hovoríme o uvoľňovaní tej rieky. Hej, keď ty si dnes toto nanovo uvedomíš, keď to vierou príjmeš, keď to vierou uvidíš, tieto veci budú sa diať skrze teba. Žiaden človek neuzdravuje nemocných prv, než to uvidí. Žiaden človek nevyháňa démonov, dokonca nemôže byť uzdravený prv, než vidí, že uzdravenie mu bolo vydobité na kríži, že jeho krvavé rany nás uzdravili. Alebo pokiaľ človek nevidí, že má autoritu nad každým démonom, nad každou chorobou, pokiaľ človek tieto veci nevidí, nevie slúžiť v autorite. Pokiaľ si neuvedomuje, že to pomazanie, ktoré bolo na Ježišovi, je dnes v nás, lebo my sme telo Kristovo, máme to isté meno, ktorého sme dedičmi, máme tú istú autoritu, máme toho istého ducha, keď toto človek uvidí, vie v tom kráčať. Ale on to môže uvidieť, keď dostane zjavenie pri vyučovaní, ale ďalšia vec je si to v živote uvedomovať. Čiže kráčať v realite toho vierou, uvedomovať si to a keď si to uvedomuješ, vtedy sa tie veci dejú. Amen. Človek potrebuje žiť vo vedomí napríklad spravodlivosti. Že on je spravodlivým človekom, že on je spravodlivosťou Božou, nie preto, ako žije alebo nežije, ale preto, že Ježiš sa stal hriechom za nás, aby my sme sa mohli stať Božou spravodlivosťou. Amen. Žiješ s vedomím, že Boh je s tebou. Žiješ s vedomím Božej priazne, žiješ s vedomím, že Boh koná skrze teba, žiješ s vedomím, že keď kladieš ty ruky na nemocných, tá rieka prúdi. Amen. Keď ty rozprávaš, tá rieka prúdi. Keď ty pozrieš na človeka. Keď Ježiš pozrel na ľudí, ja to veľmi rád hovorím týmto spôsobom, asi ste ma to veľakrát počuli povedať, ale keď Ježiš pozrel na človeka, tak ten človek videl Božiu tvár. Nie, že tú fyzickú Ježišovú tvár, ale vedel, ale Otec pozrel na človeka. Ty, keď pozrieš na človeka, ľudia zažijú Boží pohľad. Ľudia môžu byť usvedčení z hriechu. Ľudia, nie preto, že si zákonník a že ich bieš Bibliou po hlave, ale Božia prítomnosť, ktorá príde s tebou, nejak ľudia si zrazu uvedomia, že sú hriešni. Ľudia si zrazu uvedomia, kto je Kristus. Ľudia si zrazu uvedomia, že potrebujú Boha, že potrebujú Krista. A kto to robí? Božia prítomnosť. Robí to Duch Svätý, lebo on prišiel, aby usvedčil svet z hriechu, že neveria v Pána. On prišiel, aby nás poučal, že sme spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi a že knieža sveta už bolo odsúdené a že my máme nad ním autoritu. Preto prišiel. A on toto robí, a to robí Duch Svätý, to robí Božia prítomnosť v nás. Ale my si potrebujeme byť vedomí tej Božej prítomnosti a s tým ísť, že on to robí, lebo je úplný rozdiel, napríklad, no, ak som povedal, cez tvoj pohľad môže prúdiť Božia prítomnosť, cez tvoje kladenie rúk a hlavne cez kázanie evanjelia, samozrejme. Ale je rozdiel, či ty si uvedomuješ toto, že keď kážeš evanjelium, že evanjelium je mocou Božou na spasenie, že tá rieka prúdi, keď ty kážeš evanjelium a to znamená jednu vec, že tie vody ožijú. Hej? Ty potrebuješ mať o sebe to videnie viery a to nie je niečo sebecké, to je niečo kristocentrické, lebo už nežiješ, ty žije v tebe Kristus a on je nádejou slávy, Kristus v nás a ty vieš jednu vec, že keď kážeš evanjelium, vždy keď kážeš evanjelium, hej, v Belfaste, v Dubline, v Mikuláši, v Prešove, v Košiciach, v Poprade, v Michalovciach, v Dolnom Kubine, v Hrádku, kdekoľvek sme, kde kažeme evanjelium, kdekoľvek sa ocitneš, všade, vždy, všade, každému stvoreniu, keď kažeš evanjelium, potrebuješ mať to videnie o sebe, že Pán sa priznáva k tebe, že tá rieka prúdi a keď ty si tohto vedomý si, a keď máš toto videnie o sebe, tak tá rieka bude prúdiť. To videnie je veľmi kľúčové, je veľmi dôležité, lebo niekedy, jak to povedať, v
Viera, vždy sa nám stane podľa našej viery, podľa našho presvedčenia. Hej? Viera je v tom kľúčová, videnie viery je v tom kľúčové. Ľudia, keď bez videnia viery kažú evanjelium, môžu kazať sruba to isté evanjelium. Hej? Ale to prúdenie tej rieky je úplne iné, keď ľudia sú napríklad pokrstení Duchom Svätým a sú si vedomi tej rieky, toho prúdu. Hej? Je potrebné si byť vedomý toho, povedz, vždy, keď kážem evanjelium, moc Božia sa dotýka ľudí. Vždy, keď kladiem ruky na nemocných, moc Božia, prítomnosť Božia prúdi skrze mňa. Keď rozprávam s ľuďmi, pozerám do ich tváre, keď som v ich blízkosti, kde som ja, tam prichádza život. Tam prichádza uzdravenie, tam prichádza vyslobodenie. Prečo? A už niekto by náboženským mohol povedať, tam je napísané, že kde príde tá rieka, nie kde prídeš ty. Ale treba si uvedomiť, že ty si v Kristovi, Kristus je v tebe. Ty už nie si ty. Náboženský človek tomu nemusí chápať. Ale my sme zomreli samým sebe, už nežijeme, my žije v nás Kristus, halelúja, a on prúdi ako tá rieka skrze naše životy. On chce vyprúdiť ako tá rieka skrze naše životy. Amen. Halelúja, my sme mobilným chrámom Svätého Ducha v 21. storočí. Mobilným chrámom Svätého Ducha. Halelúja. Kdekoľvek ideš, je otvorené nebo. Kdekoľvek ideš, Boh je s tebou. Čo znamená otvorené nebo? Že počuješ od Pána. Že intuitívne sa vieš hýbať v duchu. Že Boh je s tebou. Amen. Halelúja. To som chcel povedať, že ľudia môžu kázať evanjelium, a predsa veci sa nebudú diať, alebo budú sa diať len podľa úmery ich viery. Niekto môže kazať evanjelium a nebudú sa diať divy, zázraky, uzdravenia, lebo ten človek neočakáva. Lebo bol vyučený nie plnému evanjeliu, ale iba čiastočnému evanjeliu. Ale keď má človek správne porozumenie, správne pochopenie, správne nastavenie svojej mysle, tak tá rieka prinesie úplne iný osoch. Lebo ten istý Duch Svätý je v človeku, cez ktorého sa vylieva uzdravenie, vyslobodenie, aj v tom, cez ktorého sa to nevylieva. A ten Duch Svätý je ten istý. Hej? Ten istý Svätý Duch je v Bonkem, ten istý Svätý Duch je v tebe, ten istý Svätý Duch, ja neviem, teda bol v Bonkem, ten istý Svätý Duch je komkoľvek. Hej? Ale výsledky sú iné a dôležité je, ako si človek toto uvedomuje a v čo verí. Hej? Napríklad niekto verí, že doba zázrakov pominula, tak veľmi ťažko sa cez neho budú diať zázraky. Ale kto má to videnie, že tá rieka prúdi a kdekoľvek tá rieka príde, príde uzdravenie, tak musíš vidieť seba, svoju službu. Amen. Keď sme začali službu v Belfaste, teraz začneme v Dubline, treba to vidieť tak, očami viery, že všade, kde príde táto rieka, všade príde uzdravenie. A bude tam mnoho rýb, hovorí písmo. A bude tam mnoho druhov rýb. Mnoho rýb znamená, že mnoho ľudí bude spasených. On nás urobil rybármi ľudí. A mnoho druhov rýb znamená, že to budú rôzne druhy rýb. Amen. Čierne ryby, biele ryby, sinty, olasky, rumungre, Češi, Slováci, Íri. Čiže rúžoví, ryšaví, všelijakí budú. Bieli. Veľké množstvo rýb. Z rôznych sociálnych skupín. Z rôznych národov. Halelúja. Amen. A tomu treba veriť, toto treba očakávať. Slovo Božie musí zväčšiť našu víziu, naše videnie viery. Lebo, prečo to hovorím, stane sa nám podľa našej viery. Naša viera je len taká veľká, aké je videnie našej viery. Nikdy človek neprekročí to videnie svojej viery. Ešte raz, Boh Abrahamovi povedal, všetku tú krajinu, ktorú vidíš, preto sa pozri na východ, na západ, lebo všetko to, čo vidíš, bude tvoje. Človek potrebuje v Božom slove, v Božích zasľúbeniach vidieť všetko, čo mu patrí, a to, čo uvidí, bude jeho. Človek musí najprv vidieť, že jeho krvavé rany ma uzdravili. Musí vidieť to, že Ježiš na kríži niesol naše nemoci, niesol naše kliatby, niesol, a keď vieš, že to niesol, s ľahkosťou sa pomodlíš, lebo vieš, že on to niesol a ten človek to nemusí niesť. S ľahkosťou sa pomodlíš aj za neveriaceho, lebo aj zaň ho to Pán niesol. Amen. A dobrota Božia ho potom privede k pokániu. Len túžim po jednom, aby s takým obrazom si odišiel, že kde ty ideš, tá rieka ide s tebou. Tá rieka sa vylieva z teba.
Amen. A na toto pamätaj, že si takým človekom, ako bol Ježiš. Ježiš, keď hovoril, je napísané, že ľudia obdivovali slova milosti, ktoré hovoril. Že slova viery, slova, ktoré sú duch a život, vychádzali z neho. A to isté sa deje tebe. Ak máš to poznanie, ak máš o tom zjavenie, ak žiješ v realite toho, povedz, moje slova sú duch a život. Keď kážem evanjelium, Duch Svätý sa dotýka ľudí. Sú svedčení z hriechu. Je im zjavený Kristus. Sú priťahnutí k Pánovi. Keď kladiem ruky na nemocných, vždy, keď kladiem ruky na nemocných, prúdi so mňa Božia prítomnosť. Uzdravujúca Božia moc. Vždy, keď vyháňam démonov, musia posluchnúť. Amen. A máš teraz na výber. Buď budeš spolu s pochybovačmi hovoriť, no ale vieš, pastor, vtedy sme tam na toho človeka kladli ruky a on zomrel. Vieš, na to sme kladli ruky a nebol uzdravený. Vieš, a znova poviem, buď budeš žiť na základe svojich skúseností, buď povýšiš svoje skúsenosti, či už pozitívne alebo negatívne, nad Božie slovo, alebo povýšiš Božie slovo nad svoje skúsenosti. Amen. My pohrdáme našimi skúsenosťami, ktoré nie sú v súlade s Božím slovom. To, že sme boli počlenky a niektoré veci sa neudiali, že sme boli pokolená, niektoré sa veci neudiali, vďaka Bohu my budeme pozerať na tie veci, ktoré sa udiali. Ja kvôli niektorým uzdraveniam, ktoré sa nestali, nepohrdnem tými, ale budem vďačný za tie, ktoré sa stali. Budem verný v malom, budem oslavovať Pána tým, čo sa stalo, budem hľadiť na to, ako si nás Pán použil a budeš v tom rásť. Ľudia, ktorí hľadia na to, čo sa nepodarilo, kde zlyhali a toto si držia pred očami, tak budú rásť v tom, čo si držia pred očami. Každý bude dorastať do toho obrazu, ktorý drží pred sebou. Preto je potrebné mať správny obraz o sebe. Nie obraz krachovanca, ale obraz požehnaného človeka. Obraz víťaza, obraz človeka, na ktorom je Božia priazeň. Musíš sa vidieť, že Pán je so mnou. Všetko, čo sa chytia moje ruky, sa podarí. Ej, ale minule som sa pokúsila a som zlyhala minule. Áno, každý má tieto negatívne skúsenosti, ale sú ľudia, ktorí sa na ne zamerajú, v ne uveria. S čím sa stotožníš? Či s telom, alebo s duchom? S Kristom v tebe, alebo so svojimi skúsenosťami? Ani s dobrými skúsenosťami, proste ty sa stotožňuj s Kristom, lebo aj tvoje dobré skúsenosti ťa môžu obmedzovať. Môžeš mať dobré skúsenosti s niečím, ale pritom Boh ťa chce do väčších vecí voviesť. Všetko, čo je za mnou, zabudám. Čo je, povedz, čo je za mnou? Zabudám, zabudol som a načahujem sa za tým, čo je predo mnou. Nebeské povolanie v Kristovi. Amen. Halleluja. Toto robí rozdiel. Na čo pozeráš a s čím sa stotožníš. Každý má svoje pády, každý má svoje zlyhania, každý má svoje nevypočuté modlitby, každý má, no, takzvané nevypočuté, nechcem ísť do toho. Proste každý má svoje zlyhania, každý má svoje, ale s čím sa stotožníš. Vždy potrebuješ sa povstať na vnútornom človeku a stotožniť sa s Kristom, obnoviť v sebe videnie víťaza, videnie Božieho syna, videnie tej rieky. Amen. Vždy potrebuješ v sebe obnoviť videnie, že vždy, keď kladiem ruky, nemocní sú uzdravení. Ježiš nepovedal, budete klásť ruky na nemocných a niektorí sa uzdravia. Všetci boli uzdravení, keď sa ješ modliť za nemocných. A je to Božia vola aj dnes. To, že sa to nedieje pri nás, tak zatiaľ, to neznamená, že to je Božia vôľa. To neznamená, že sme z toho odsúdení. Amen. Halelúja. Povedz, ja povyšujem slovo Božie nad svoje skúsenosti, nad svoje zlyhania, nad svoje neúspechy. Halelúja. Povedz, tá rieka prúdi vo mne. Ako povedal Ježiš, rieka života, rieka pokoja, rieka prosperity, rieka zjavenia, rieka Božej sily, rieka Božieho milosrdenstva prúdi vo mne. Amen. Čo je to za rieka? Je to rieka Božej prítomnosti, je to rieka zjavenia, hej? Je to rieka radosti, je to rieka pokoja. Toto všetko je v Duchu Svätom. A hlavne, o čom chcem dnes povedať, čo som vnímal od Pána, je to v prvom rade rieka Božej lásky.
Ján úplne celé listy o tom napísal. Hej? Proste, keď Ján už bol starším služobníkom, proste čím viac slúžil pánovi, tým viac si bol vedomý jednej veci, že proste, čítaj Evangelium Jána, čítaj jeho listy, hej, proste, on hovorí, Boh je láska, ten, kto zostáva v láske, zostáva Bohu, Boh zostáva v ňom, hej. Pavol hovorí to isté, proste, že najväčšia je láska, lebo kto zostáva v láske, naplní zákon úplne intuitívne, lebo miluje Boha, alebo miluje svojho blížneho, a kto miluje svojho blížneho, nerobí zle svojmu blížnemu. Hej. A čo chcem povedať, písmo hovorí, že skrze Ducha Svätého bola vyliatá láska do našich srdc. Vyliatá, vidíš, tá voda, tá živá voda, ten prúd Svätého Ducha, čo prúdi, je nadprirodzená Božia láska, Božia milosť, Božie milosrdenstvo, a Boh chce prúdiť. To, že ľudia sú uzdravení skrze nás, je čo? Je to prejav Božej lásky. To, že kážeme evanjelium, je čo? Že kladieme ruky, že vyháňame démonov, je čo? Že sme duchovní hochštapleri, herci, že chceme na seba zaujať pozornosť. Áno, to budú kritici stále hovoriť. To hovorili aj Ježišovi. Alebo ešte horšie, že je okultista, že robí to démonskou mocou. Proste, ty sa nesmieš nechať znechutiť duchovnými kritikmi, neduchovnými kritikmi, tým, čo si myslia ľudia, nemyslia ľudia. Najhoršie, ako zvyknú povedať, že najhoršie miesto pre tvoje šťastie je v hlave niekoho iného. Tebe môže byť jedno, čo si ľudia myslia, čo si nemyslia. Ty si šťastný vo svojom Bohu. Amen. Halelúja. Kritici vždy boli, kritici vždy budú a my musíme prúdiť ďalej. Rieka musí ísť ďalej. Amen. A naša láska prikrie množstvo hriechov, naša láska proste odpúšťa, naša láska prináša uzdravenie, lebo to nie je naša láska, ale to je jeho láska. Mhm. Lebo Boh je láska. Kto zostáva v Bohu, zostáva v láske, Boh zostáva v ňom. A to je tá rieka, ktorá bola vyliatá do našho srdca. A proste ona nejako prúdi. Niekedy tá rieka Božej lásky, Božieho súcitu prúdi tak, že zrazu, a teraz dávajte pozor, teraz sa blížim k tomu, čo som chcel povedať. Teraz som si len predpripravoval cestu, aby som povedal to, čo chcem od tejto chvíle hovoriť. Pripravoval som si cestu, hej? Aby som povedal to, čo idem teraz povedať. Čo je kľúčové, je v duchu pozorovať, kde tá rieka prúdi a ako sa chce vyliať. Niekedy sa chce vyliať ako Boží pokoj, niekedy sa to stane intuitívne. Vieš, to tak neuvoľňuješ, hej, proste. Ono sa to proste uvoľní, čo sa má uvoľniť, ale ty potrebuješ napríklad vnímať, pozri sa, tak to poviem prakticky čisto, niekedy sa modlíš a zrazu ti Boh pripomenie. A nemusíš sa modliť, môže to byť v čase modlitby. Môže to byť, že šoferuješ auto, telefonuješ, alebo rozprávaš sa doma s manželkou, alebo s bratom. A zrazu si uvedomíš, alebo Duch Svätý ti pripomenie akokoľvek, zrazu proste vieš, že s tebou jedná Boh a že mal by si zajsť za tým bratom, alebo zatelefonovať mu, povzbudiť ho, dať mu peniaze, pomôcť mu. Tá láska, tá rieka Božej lásky má mnoho vyjadrení. Hej. Môže to byť len, že s niekým stráviš čas, vypočuješ si ho, povzbudíš ho, naložíš mu, odsudíš ho. nie. to je iná rieka. Ale písmo hovorí, že nemajú byť dva pramene v nás. A keď hovorí, že nemajú byť, to znamená, že môžu. Hej. A že sa to aj mnohokrát deje. Hej. Že popri pramení Božej lásky ešte aj prameň odsudenia ide z teba. Popri žehnaní ešte aj zlorečenie ide z človeka. Hej. A tak nemá byť, bratia. Hej. Musíš sa rozhodnúť, že nebudeš zle hovoriť o bratoch, že nebudeš odsudzovať, že nebudeš... Proste budeš to ignorovať. Budeš žiť v Božej láske. To neznamená, že tam, kde nemáš autoritu, nebudeš riešiť veci. Ignorovať, nemyslím tým, hej, že proste, lebo niekedy musíš riešiť veci. Ale hovorím, že nikdy nebudeš odsudzovať ľudí, nikdy nebudeš prinášať súd do života ľudí, kliatby, zlé slova. Čo prúdi z tvojho života? Je potrebné ísť v tej rieke, ktorá vyviera z našho ducha. Nie ísť v tej rieke, ktorá vyviera z našho tela. Lebo aj z našho tela vyviera poriadna stoka. Všimli ste si? Všimol si si, čo vyviera? Taký vtip som spomenul, ale asi sa nepatrí na sromaženie povedať. Dobre. Nepodstatné. Nemá veľa zjavenia v sebe.
Haleluja. Kam prúdi rieka? Duchovný človek pozoruje, kam prúdi Svätý Duch, akým spôsobom prúdi Svätý Duch, čo chce Svätý Duch, ku komu prúdi. Napríklad, zober si, čiže hovorím jeden spôsob, hej, že Božia láska sa dotkne ľudí. Hej, to je, ja som presvedčený napríklad, že najmocnejšia vec, ktorú Evanjelium nesie, je odpustenie, je milosť, je milosrdenstvo. Proste to je najväčšia sila, ktorá je v kresťanstve, v Božom ľude, je sila odpustenia. Proste ľudia žijú vo výčitkách svedomia, ľudia žijú v hanbe, ľudia žijú v odsúdení a to najviac, čo človek môže zažiť, je, keď je zbavený viny, keď je zbavený hanby, je zbavený odsúdenia. Mnohokrát je to silnejšie pre ľudí, je to silné, keď je človek uzdravený, je to silné, keď prejde z chudoby a Boh ho začne aj finančne žehnať, je to silné, keď nejaký démon odíde z jeho života, ale podľa mňa jedna z najsilnejších vecí je byť si vedomý, že Otec ma miluje, zažívať Božiu lásku, vedieť, že Boh ma neodsudzuje, že proste nežiješ pod odsúdením, nežiješ v hanbe. Proste to je najväčšia sila Evanjelia, je odpustenie. Jedna z najväčších vecí je prijať od Boha odpustenie, dať druhým ľuďom odpustenie. Prijímať milosť, dávať ľuďom milosť. Hej? A to je tá rieka milosti, to je tá rieka milosrdenstva a toto má z nás prúdiť. A my sa nemusíme do toho dostávať, my to nemusíme zo seba dostať, to je v nás. To je nám z milosti dané, to je Svätý Duch. Len si to treba uvedomiť a začať to púšťať ďalej. Amen. Proste v tom prúdiť. Ty si schopný, ty si uschopnený milovať svojho bližného, milovať svojho brata. Amen. Odpustiť. Halelúja. Tá láska má, ako som povedal, mnoho prejavov. Môže niekoho povzbudiť, môže niekoho finančne požehnať, dať mu čas, pomodliť sa s ním. Proste je veľa spôsobov. Hej? Ale vnímaš v určitom bode. Ďalšia vec je, pri kázaní Evanjelia, toto je obrovská pomoc, keď ty vieš vnímať, kde to vedie Duch Svätý. Hej? Napríklad, zober si, je to zaujímavé, Ježiš kázal Evanjelium, kázal zástupu, hej? Ako kázal zástupu, zrazu on vnímal vo svojom duchu veľmi zvláštnu vec. Neviem, ako sa to stalo, ale všimol si človeka, sediaceho na strome, Zachea, hej, proste, a teraz, ja neviem, či mal nejaké, lebo že robím len to, čo budem robiť otca. Hej. Ako som povedal, to nemusí byť vždy otvorené videnie. Hej. Mnohokrát Boží proroci, napríklad William Branham, hej, on proste bol mocným Božím evangelistom, prorokom. Samozrejme, vieme, že potom proste dostal sa do falošných učení, respektíve jeho nasledovníci to ešte viac dostali do ešte na falošnejšiu cestu, ale on bol silný Boží prorok. Mnohokrát on videl veci dopredu. Hej, proste za kým aj, za koho sa bude modliť, akú má chorobu, proste a tak ďalej. Ale toto sa bežne nedeje, bežne prúdiš intuitívne. Ja neviem, či Ježiš teda, tým chcem povedať, mal nejaké otvorené videnie ohľadom Zachea. Mnohokrát Ježiš jednal podľa mňa intuitívne. Proste my ako synovia Boží si nevieme pomôcť, my proste sme vedení Duchom Svätým. Amen. Keď miluješ Pána, keď chceš činiť jeho vôľu, proste nejakým spôsobom on ťa povedie. Hej? On krok za krokom vedie kroky človeka, ktorý ho úprimne chce nasledovať, ktorý mu vydal svoj život, ktorý ho miluje, ktorý žije vo viere. A to je tiež veľké zasľúbenie. Hej, že nás povedie, že oko bude bdieť nad nami, že nás ochráni, že nás povedie. Toto je obrovské zasľúbenie. Povedz, synovia Boží proste sú vedení Duchom Svätým. Intuitívne, z tvojho vnútra proste. Zrazu cítil, že má byť u toho Zachea. A povedal, Zachéus, ja nemusím byť v tvojom dome. A ten prúd Božej lásky proste išiel k Zachéovi. Hej. To je zaujímavé, o tom Zachéovi rozprávam v každú tretiu nedelu pomaly. Asi to veľmi silne horí vo mne. Človek, ktorého odsudzovali farizei, židia, celá kultúra proste, ktorý bol kolaborantom, zradcom, mafiánom, korupčníkom, ktorý mal toho riadne za ušami, proste za nechtami, či kde, proste všade v alobale, a tak ďalej. Ale dobrota Božia, keď Ježiš navštívil, to, že Ježiš mu prejavil milosť, milosrdenstvo, že navštívil jeho príbytok, nejakým spôsobom tá rieka, kde prišla, a Ježiš vnímal, že tá rieka, hoci slúžil zástupu, on vnímal, že tá rieka prúdi tam. Filip
bol v prebudení, hej. Proste tá rieka sa vylievala proste v celej Samárii, démoni vychádzali s veľkým krikom, ľudia boli uzdravení, kampaň bola veľká, počas tej veľkej kampane proste tá rieka ho začala ťahať na púšť do Gazy, na ulicu, ktorá sa menuje Pustá. Teraz predstav, z kampane ťa vedie niečo na pustú cestu, na púšť, do Gazy. Povieš, Satan, napomínam ťa. Nedostaneš ma z toho prebudenia. Nie, on proste zrazu vnímal, že tam má ísť. A potom išiel ten voz, na ktorom videl človeka, ktorý si číta Bibliu. A on vedel jednu vec. Tu pracuje Otec, tu pracuje Duch Svätý, lebo ten človek, keď si číta Bibliu, niečo na tom bude. A on len v srdci cítil, že má sa pridať. Čo chcem povedať? Tá rieka ho viedla. A ja ťa dnes chcem dostať na niekoľko vecí. Poprvé, aby sa to obnovilo v nás, toto videnie a toto prežívanie tej reality Svätého Ducha v nás, tej rieky. A podruhé, aby si položil otázku, aby v tebe neustále bola otázka, kde smeruje tá rieka. Čo tá rieka v tebe robí? Dobrí evangelikálni kresťania si vždy zvykli klásť otázku, že čo by robil Ježiš, keď sa vyučoval o Božej vôli. What would Jesus do? Hej. V origináli anglickom. Ja, tá výslovnosť nebola zrovna anglická, ale akú vodu? What would Jesus do? To je taká skoro ako Bonkeho africká angličtina. A to je majová slovenská angličtina. Ale čo by robil Ježiš? Že zamysli sa nad tým, čo by robil Ježiš. Ale ja ti poviem charizmatickú otázku. Nie, že čo by robil Ježiš, ale čo robí Ježiš v tebe? Čo robí tá rieka v tebe? Kde sa Ježiš načahuje? Na koho máš zložiť ruky? Koho máš hovoriť evanjelium? Koho máš požehnať? Koho máš povzbudiť? Nie, čo by robil Ježiš. Ale čo robí Ježiš v tebe? Čo robí Otec? Kde tá rieka prúdi? Amen. A mnohokrát, keď to človek začne uvedomovať, človek si začne uvedomovať, kde tá rieka prúdi. Zrazu ti pripomenie Svätý Duch človeka v práci, kolegu, kolegyňu, niekoho z rodiny, určitú situáciu, ideš na svadbu, bude tam ten človek, ideš na rodinnú oslavu, bude tam ten človek, on je pripravený, on čaká, hej. A proste, keď sa takto začne šíbať v duchu, tak staneš sa o mnoho efektívnejším človekom, hej. A vidíš, to, že on odišiel z toho prebudenia Filip a nasledoval tú rieku, proste to bola sila. A ten chlap uveril, ten Etiopčan, a bol to vysoko postavený chlap, hej, u kráľovnej Kandaky, hej, v Etiópii. A niektorí hovoria, to nevieme, či je to realita alebo nie, ale hovoria proste viacerí historici cirkevní, že potom tá koptská cirkev, ktorá tam vznikla, to prebudenie, ktoré tam bolo, že to bolo cez tohto človeka. Hej. Ťažko povedať, lebo viacero Židov bolo, hej, proste, ktorí boli, žili v diaspore, čiže nemuselo to byť len takto, ale určite to bol kľúčový človek, keď ho tam viedol z prebudenia Filipa. A nám niektoré kľúčové veci, niektorí kľúčoví ľudia môžu uniknúť, ak nepozorujeme na Svätého Ducha. Hej. To je to, čo hovorí kniha Prísloví, 3. kapitola, 5., 6., 7. verš. Tak, ty máš rád ten verš. Hej, ale ten hovorí o tom, že máme neustále pozorovať na Pána, nespoliehať sa na svoju rozumnosť, ale že máme na všetkých svojich cestách poznávať Pána, to znamená rozpoznávať jeho prítomnosť, poznávať ho, byť ním vyučovaný, byť ním vedený a rozpoznávať ho. Čiže my sa dnes povzbudzujeme, aby sme rozpoznali, že sme chrámom Svätého Ducha, že tá rieka v nás tečie, aby sme rozpoznali tú realitu a na všetkých svojich cestách sa musíš učiť rozpoznávať Pána, pozorovať na Pána, pozorovať na to, čo on robí v tebe, skrze teba. A samozrejme, niekedy nič nevnímaš. Ja hovorím o tom, keď to vnímaš, keď tá rieka začne prúdiť k nejakému človeku, či už je to povzbudenie, či už je to finančný dar, či už je to, ja neviem, modlitba za niekoho, či už je to, že k niekomu máš kázať evanjelium, ruky na ňom položiť, proste za niekým ísť, proste urobiť to takým, onakým spôsobom. Keď to vnímaš, vtedy to nemiň, lebo je to niečo kľúčové.
A niekedy to necítiš, niekedy to nevnímáš, to neznamená, že nič nerobíš. Hej? Keď nemáš konkrétne vedenie, tak máš vedenie Mareka 16, že kažte všetkému stvoreniu. Nemôžeš sa zmýliť. Nemôžeš sa zmýliť. Oh, kde ma vedie rieka, ku mám kazať? Necítim, že ma už tretí týždeň necítim, že ma rieka nevedie. Hej? Dosť biedný stav, ale, ale aj keď necítiš, to neznamená, že nebudeš kázať. Naopak, keď začneš kázať hlava, nehlava každému stvoreniu, tak, ak si duchovný človek, zrazu pocítiš, kde ťa vedie Duch Svätý. Nemusíš čakať, rozumieš, že som rozdiel, nemusíš čakať, kedy a ku komu ťa povedie Duch Svätý, ale ty začneš kázať a začne ťa viesť Duch Svätý. Ako zvykol povedať Reinhard Bonnke, a ja to rád po ňom opakujem, že keď bicykel môžeš riadiť kedy? Keď na ňo nastúpiš a keď na ňom ideš. Zbytočne budeš točiť kormanom. Rozumieš, najprv musíš ísť, najprv musíš na ňo nastúpiť, začať točiť a potom ho môžeš riadiť. Aj Svätý Duch ťa začne viesť, keď ty začneš kázať evanjelium, keď ho začneš poslúchať, keď začneš klasť ruky na nemocných. Na koho mám klasť ruky? Na koho len môžeš, ak to ti dovolí. Amen. Komu mám hovoriť evanjelium? Každému stvoreniu. Každému človeku. Amen. A ako začneš hovoriť evanjelium? Keď začneš hovoriť evanjelium, keď začneš poslúchať Pána, vtedy tá rieka ťa začne viesť. Samozrejme, keď si navykneš nekazať evanjelium, keď si navykneš nebyť vedený Duchom Svätým, keď si navykneš a tak ďalej, tak sa to nebude diať. Človek je jedno navykové stvorenie. Všimli ste si? Čo mu hovoríš? Človek je jedno navykové stvorenie. A to je brutálne dobré, alebo brutálne hrozné, podľa toho, na čo si navykneš. Napríklad, niekto si navykne byť šťastný človek a je proste šťastný, lebo je šťastný. Nech sa deje čokoľvek v jeho živote, on je šťastný, lebo sa rozhodol byť šťastný, lebo vie, že môže byť šťastný, lebo má meno zapísané v knihe života. Proste je šťastný, lebo je šťastný, nech prechádza čímkoľvek, on proste bude šťastný. Má návyk byť radosný. Niekto má návyk byť zahundraný, niekto má návyk byť zareptaný. Proste je to návyk. A v tom zbore to robia tak, a ten pastor to robí tak, prečo nás pastor to robí takto, prečo vôbec nič nerobí, prečo toto robí, prečo to nerobíme takto, prečo by sme to mali robiť takto. Jednoduchá odpoveď. Robí to preto tak, lebo to je jeho výzbroj, lebo tak vedie Duch Svätý. Ja to tak preto nerobím, lebo ma tak vedie Duch Svätý to nerobiť. Veľmi jednoduché. Dôležité je, aby to fungovalo. Amen. Napríklad mňa kritizovali, že sme urobili len 4 evangelizácie na východe, také verejné. Niektorí ľudia. No dobre, ale je tam 120 ľudí. Zbor v dobrej kondícii. To neznamená, že sme nekázali evanjelium. Ale iným spôsobom, ako má niekto predstavu. To, že to je mimo tvojej hlavy, mimo tvojej predstavy, to neznamená, že to je mimo Boha. A tak ďalej, a tak ďalej. Proste, vieš, nemôžeš pozerať a čo robí ten, a čo robí tamten. Je potrebné pozorovať, čo máme robiť my. Hýbať sa. Požehnaný je človek, ktorý sa vyhýba so svojím pastorom a so služobníkmi v tom zbore. Tak vzniká jednota, tam prúdi pomazanie. Hej. A ty, jeden povie, a ten pastor robí to, druhý mi povie, a ten pastor robí to, a ten robí to. A vieš, a ja pozorujem na to, čo robí Svätý Duch. A tí pastori to preto robia, alebo aj oni pozorujú, čo robí Svätý Duch. Amen. A to je kľúčové. Ako, sestri, čo? Rieka prúdi. Rieka je rieka radosti napríklad. Rieka pokoja. Halelúja. Dobre. Slov by sa dalo veľa povedať, ale kľúčové je to, uvedomiť si realitu tej rieky a byť vnímavý, kam tá rieka prúdi a potom začať sa hýbať podľa toho. A keď ti Duch Svätý niečo ukáže, tak hneď sa hýb. Hej? Je potrebné byť rýchly, s tým skončím. Keď ti Duch Svätý niečo ukáže, je potrebné byť rýchly, neotáľať. Samozrejme, všetko má svoj čas. Niekedy
Písmo hovorí, že povedali ste, budeme na rýchlych koňoch utekať a tak, a utekali ste, hoci pán nepovedal, že máme utekať, a budú rýchli tí, čo vás budú naháňať. A hovorí, že v utišení a upokojení vaša sila, treba hľadať pána. Ale keď hľadaš pána a keď ti pán zjaví veci, potom nasleduje to, že ani chvíľu som sa neradil s telom a s krvou, ale okamžite som urobil to, čo som mal urobiť. Amen. Je napísané, že keď pán sa dotkol srdca rybárov, je napísané, a ihneď zanechali sieť a išli. Neho povedali, páne, ešte nám dovol porozmýšľať, ešte musíme zvážiť, musím sa s manželkou poradiť, musím to zvážiť, musíme sa porozprávať, ako s tou rybárskou firmou naložíme. Vieš, zaviazať sa ti na 3 roky, to nie je len také jednoduché. Neradil som sa ani chvíľu s telom a s krvou, išiel a urobil som. Keď hovoril o obetovaní Izáka, Boh Abrahamovi hneď ráno vstal a išiel. Nezobral si 3 dni od pána. Keby si zobral 3 dni od pána, aby to rozsudzoval, tak by skončil tak, že by hovoril, Satan, zavezujem ťa, ty mi nezobereš môjho syna. Ale proste, keď ty vieš, že to je tá rieka, keď vieš, že jedná s tebou Boh, vtedy neotáľaj, choď a urob. Niekedy ľudia minuli veci, že otáľali, keď pán im povedal. A minuli kairos, minuli ten čas. Viera je teraz, keď Boh k tebe hovorí. Na druhú stranu, ponáhľať sa a robiť rýchlo, len za to, že si niečo zmyslel, vymyslel, že si to čítal v nejakej knihe, alebo že to robí iný pastor, proste je hlúposť. Proste v utišení a dôvere bude vaša sila. Ale vy ste povedali, nie, nechceme čakať, nie, budeme utekať. No dobre, tak budú rýchli, ktorí vás budú naháňať. Je čas hľadať pána a je čas, keď vieš od Boha, potom neradiť sa ani chvíľu s telom a s krvou a ísť do veci a fúknúť do veci.